S domácim násilím, či už fyzickým, psychickým alebo ekonomickým, sa stretáva množstvo žien na Slovensku. Vedia však Slováci, ako v takejto situácii reagovať a kde vyhľadať pomoc? Stali ste sa vy možno obeťou domáceho násilia, alebo poznáte niekoho, kto bol obeťou toho domáceho násilia? Ja nie, ale asi poznám množstvo rozprávania ľudí, ktorí sa stali hlavne v rámci vzťahov, ktorí sa stali obeťami nejakého násilia. Nie, a ani nepoznám. Ja osobne tiež som nebola obeťou a osobne nepoznám, ale počula som o nejakých prípadoch domáceho násilia. Poznám, ale tí ľudia o tom veľmi nehovoria. Ja osobne teda našťastie nie. Mám známych, ktorí to bohužiaľ zažili, a takže neviem si vôbec predstaviť, že aké to je, ale bohužiaľ je to aktuálne, deje sa to. A čo viem teda z ich rozprávania, tak tiež sú presne takí, že nevedia z toho ísť von. Nestretla som sa moc s tým v mojom okruhu. Ja osobne nie, ale stretla som sa s tým a ako nejaké osoby známe, blízke, toto zažívali a je to podľa mňa teda problém, lebo nehovoria o tom, často sa obviňujú samých seba a to je proste tiež pre mňa také, že nepochopiteľné. Ja som mala v živote šťastie, že som nebola obeťou domáceho násilia, ale poznám ľudí, čo boli, áno. Ty keďže si spomínal, že poznáš, aj sa to nejako podarilo vyriešiť úspešne? Rozvodom. Čiže v tejto situácii už asi nie je veľa nejakých pozitívnych východisk. Niektorým áno, niektorým nie. Niektorí tí ľudia, keď sme sa poznali, tak sme ešte boli deti. A niektorí ľudia sú takí, že už som sa to o nich dozvedela, až keď boli dospelí. Takže niektorým áno, niektorým nie. To bol presne taký ten, taká tá ukážka toho, že jednoducho z toho nevedia výsť von. Takže neviem bohužiaľ, že ako sú teraz, ale čo teda viem ja, tak sa to neriešilo, bohužiaľ, lebo vždy je to také, že buď sa to nejako utlačilo, nejak sa to zamietalo pod koberec, že okneže, nedieje sa to. Myslím, že nie. Sa už som ďalej neskúmala, ale nebol mi to až tak blízky človek, hej, takže len som to zachytila a aj som to tak tušila, ale väčšinou tí ľudia ostatní predtým zatvárajú oči a nechcú sa vidieť a to niekedy asi nie je úplne tá správna cesta. Potom, keď aj človek vidí, že sa niečo naozaj už potom stane, tak sa potom vyčíta, že nezakročil, ale v tej chvíli naozaj neviete racionálne rozlišiť, že či to bolo násilie, alebo to bolo nevhodné, alebo je to u nich bežné. Myslíte si, že Slováci sú dostatočne informovaní o tom, že vedia, kde majú nájsť tú pomoc v prípade, že sú obeťami domáceho násilia? Neviem. Neviem, či sú informovaní, ale myslím si, že sa veľmi bojajú vyhľadať. Myslím, že nie. Myslím, že to také povedomie o tom, že nájsť pomoc mimo ako keby z toho nejakého svojho najbližšieho okruhu ľudí nie je ešte na Slovensku také rozvinuté, hlavne v starších generáciách. Že myslím si, že aj také veci ako terapia už v rámci našej generácie sú celkom známa a podporovaná vec, ale v tých starších generáciách alebo možno v tých rurálnejších oblastiach Slovenska to nie je úplne vec, s ktorou by ľudia rátali, že sa môžu obrátiť na nejakú inštitúciu alebo na odborníkov v tejto veci. Nemyslím si, ja si myslím presne, že tá téma je proste strašne tabuizovaná na Slovensku a nerieši sa to podľa mňa až tak, ako by sa to malo. A nemyslím si, že vedia. A ja si myslím, že práve že aj tie obete sa často majú problém obrátiť aj na svojich blízkych a nie to ešte niekam to ťahať ďalej. Myslím si, že nie. Myslím si, že u nás je to stále tak brané, že je to môj problém, ja by som si to mal vyriešiť. No podľa mňa sa hlavne tí ľudia boja. Neviem, podľa mňa informovanosť tam je, že tie informácie sú, takže videla som aj ja nejaké letáčiky a takto. Takže to si myslím, že áno, len ešte to nie je na takej úrovni, že by sa tým ľuďom nejako proste, že by tí ľudia pochopili, že je to v poriadku, proste z takého niečoho ísť von, že skôr nie je v poriadku to ignorovať. Myslím si, že skôr tá mentalita ešte to trošku brzdí. Nie je málo informácií, ale skôr mentalita. To práve, že vôbec nie. Hej, lebo v podstate možno tuto niekde, čo sme v Bratislave okolí, že naozaj už trošku tá informovanosť je lepšia, ale niekde možno na východe, v nejakých dedinkách, nehovorím, že v mestách, to môže byť naozaj že slabé a myslím si, že veľa ľudí, aj keď to rieši cez napríklad už tú prvú vec, že zavolajú policajtov, tak to väčšinou absolútne nič nevyrieši. Hej, že proste tam sa spraví nejaký zápis, ale pokiaľ tam teda nie je niečo, tak to nerieši situáciu vôbec.
Ja si myslím, že vzhľadom k tomu, že máme celkom akože momentálne neobmedzený prístup k informáciám, tak si myslím, že nie je až také ťažké si to dohľadať, ale myslím si, že veľa ľudí to nevie a hlavne to, že si myslím, že veľa ľudí ani možno nechce vedieť, pretože si myslím, že celkovo taká tá žiadosť o pomoc je braná ako slabina medzi nami alebo niečo také, čiže si myslím, že jedna vec je, či vedia, a druhá vec je, či chcú. Kde by si možno hľadal pomoc? Tak určite by som to povedal asi najbližším kamarátom. Ak by som na to zobral odvahu, tak asi by som to riešil aj políciou. Ja pracujem ako lekár na záchranke. Takže ja sa stretávam s obeťami domáceho násilia, mnohým z nich ponúkam pomoc a veľa z nich ju odmieta. Keby som sa ja stala obeťou domáceho násilia, asi by som to riešila s lekárom záchranky. Myslíte si, že by vláda mala podniknúť nejaké kroky, aby teda sa ľudia cítili bezpečnejšie a aby možno sa predchádzalo tomu domácemu násiliu? Podľa mňa určite, akože je to určite je to taká sféra, na ktorej by sa dalo popracovať, malo popracovať. Ja si myslím, že toto je skôr vec, kde by mal byť silný tretí sektor, kde by mali ako keby neziskové organizácie viac pomáhať tomto ľuďom. A myslím si, že v tomto akože aj máme rozvinutý ten tretí sektor. Skôr úlohou vlády je nepodkopávať im nohy v tejto situácii a dať im potrebnú finančnú alebo aj inú podporu, alebo minimálne verbálnu, aby ten tretí sektor a tí ľudia, ktorí sa dlhodobo venujú takým prípadom, mali prostriedky na to, aby sa tomu dokázali venovať. Určite áno, ale neviem si predstaviť aké, lebo zase toto je niečo, čo je v mentalite ľudí a čo je v spoločnosti. Asi nejaké vzdelávanie by najviac pomohlo. Ja si myslím, že určite áno, lebo hlavne veľa momentálnych názorov, ktoré odznievajú aj v politike, ktorí niektorí predstavitelia sa doslova vysmievajú ženám, ktoré boli obeťou či už domáceho alebo iného násilia, tak si myslím, že v prvom rade tá retorika by sa mala zmeniť a mala by vláda nejako ubezpečiť, či sú to ženy alebo aj muži, nie je to nejako špecifikované, ale myslím si, že tá vláda by nás v prvom rade mala ubezpečiť, že áno, že tu sme v bezpečí a že tú pomocnú ruku nám podajú, a momentálne si myslím, že robia presne opak a tie obete ešte viacej odradzajú od toho, aby o tom hovorili a aby vyhľadali tú pomoc. Ja si myslím, že aj veľmi zlým takým ukazovateľom toho je aj to, ako sa napríklad niektoré prípady vyriešili, že ak aj niekoho poznáme, tak proste vieme napríklad, že to nebolo nejako poriešené alebo že to nejako ututlalo. Ja si myslím, že to je presne aj to, kde vlastne napríklad tá vláda celkom zlyháva alebo tie zákonodárne orgány, že vlastne tie témy sú aj potom, že nechce tu tí ľudia riešiť, lebo vlastne sa to v nejakých iných prípadoch vlastne ani nevyriešilo. Takže si myslím, že tieto veci by mohli byť trošku viac hlbšie preskúmavané. Myslím si, že je to určite o informovanosti spoločnosti a o celkovo posune tej spoločnosti dopredu a nie o nejakom držaní sa nejakých tradícií. Určite áno, ale neviem si predstaviť, aké kroky, hej, toto, ale možno nejaké informačné kampaňe alebo už možno na školách riešiť nejaké také možnosti, lebo naozaj, či už bavíme sa o násilí ako takom domácnosti, ale môže sa to diať predsa aj v školách alebo niekde, že tie deti, už tam by sme mohli skúsiť možno informovať tú mládež, aby vedela, že čo v takých prípadoch robiť, aj keď im niekto ubližuje, napríklad so spolužiakov, alebo už potom, keď začnú žiť v podstate ten, nazve to dospelý život, že môžu sa s tým stretnúť a aby mali už nejaké také informácie, lebo ja som proste z tej vekovky, kde to takéto veci boli tabu a naozaj by som nevedela, kde to riešiť, ani že kde, okrem tej naozaj že tej polície. A ste za možno, aby sa zvýšili tresty pre tých ľudí, ktorí páchajú to domáce násilie? Neviem, úprimne poviem, neviem, ako sú nastavené trestné sadby v tomto, či to máme v porovnaní s inými krajinami nejak prísne alebo nie. Ale nemyslím si, že problém je v trestoch, problém je skôr k tomu, aby sa tie veci reálne riešili. Myslím si, že tam zaostávame, že je to problém, ktorý nie je adresovaný, že tá koncovka v podobe trestu je ako keby niečo, čo môžeme riešiť v ďalšom kroku. Tiež sa priznám, že úprimne momentálne neviem, aké sú tie výšky trestov, ale jednak si myslím, že je to veľmi individuálne. A druhá vec je hlavne to, aby aspoň tí páchatelia boli vôbec uznaní vinnými, je strašne dlhý proces. A už ak sa dostaneme k tomu, už kedy aspoň vinný, myslím si, že to je najväčšia úľava pre tú obeť, že áno, aspoň mi niekto uznal, že mám pravdu, že som si to nevymyslel. A to už aký trest, to už necháme na tých kompetentných. Určite áno. Čo by si navrhoval, koľko rokov napríklad? Neviem. Nie som zbehli v tejto legislatíve, takže neviem ani koľko je to aktuálne, takže nemôžem povedať nejaké číslo. Podľa mňa určite. Lebo ten trest je podľa mňa najefektívnejšia ako keby cesta, ako odradiť niekoho to, aby to proste opakoval. Určite áno. Samozrejme, lebo podľa mňa domov je proste bezpečný prístav pre každého a nie je fér, aby sa tam niekto cítil zle.
Väčšina opýtaných si myslí, že Slovensko je málo informované v oblasti domáceho násilia. No počuli sme aj zo pár návrhov na zlepšenie informovanosti Slovákov. Pre viac informácií sleduj Startit Up.